Potom máme pre vás druhú možnosť. Staňte sa plnohodnotným partnerom Health and Prosperity. Vašou prvou úlohou bude objednať si tovar v hodnote 80 bodov, čo je 40 eur, cez náš internetový obchod. Vaša odmena potom bude 2 eurá z každého systémového partnera. Vašou druhou úlohou bude zaregistrovať ďalších 5 systémových partnerov. Znova vám ukážeme výpočet pri minimálnom počte partnerov. Zaregistrovali ste 5 systémových partnerov a za každého máte 2 eurá, čo spolu činí 10 eur mesačne. Z druhej línie každý z vašich 5 partnerov zaregistruje ďalších 5 záujemcov, čo je spolu 30 partnerov a my vám vyplatíme 60 eur mesačne. Splnenie tretej línie pre vás znamená 155 členov a teda 310 eur mesačne. Ako náhle sa dostanete do štvrtej línie, vaša sieť sa rozrastie na 780 partnerov, čím si vy každý mesiac zarobíte 1560 eur. V piatej línii sa dostávate k pasívnemu príjmu, čím splníte svoj cieľ a zarobíte neuveriteľných 7810 eur mesačne. Created using Powtoon.